Takže prečo ma to zaujalo? Tá prvá vec je, že typicky keď som tam prišiel, tak tie problémy, a toto som videl aj v agentúre, hrozne veľa, bolo, že to riadenie toho marketingu bolo nestrategické. Čo tým myslím, je, že v prvom rade tam bolo pomalé vyhodnocovanie. Ako oni vyhodnocovali, vždycky sa vyhodnocovalo na základe niečoho, či už to bol Google Analytics, alebo sa každý pozeral do nejakých iných dát, ale každý nejak vyhodnocoval. Ale vyhodnocovali väčšinou mesačne, kvartálne, ročne. Ale nevyhodnocovali týždenne. Čo znamená, že to bolo že to bolo pomalé. Že ten vyhodnocovací meeting vám začal proste o 9:00, skončil o 12:00 a vy ste stihli prejsť tretinu tých dát. Hej, klasický, ten mesačný meeting. Takže to je prvá vec. Druhá vec bol veľmi taký reaktívny manažment tých rozpočtov. To znamená, v podstate sa reagovalo na nejaké zmeny, ktoré sa udiali. To znamená, že ako chýbala taký ten proces okolo testovania, kedy máte hypotézu, spustíte ten test, máte hypotézu o tom, jak ten test má dopadnúť, na aké metriky má mať dopad, a potom pustíte ten test, potom ho vyhodnotíte, niečo ste sa to naučili, urobíte nejakú zmenu a pokračujete. Hej. A potom bolo to dosť pocitové, hej, ako tie rozpočty. Hej. Dajme pocitovo tam, uvidíme, čo to spraví. A dokonca to bolo až abdikované voči, dajme tomu, agentúram. Vás sme si najali, vy ste dobrí, tak vy to rozhodnite, kam pôjde, aký rozpočet. Hej? A čo ja si myslím, že by malo byť ako na strane klienta. Tu na tá práca s tými rozpočtami do nejakej miery. No a posledná vec tu na okolo toho reaktívneho manažmentu rozpočtov bolo, že ten marketing celkovo bol podinvestovaný. Že ľudia, agentúra a tak ďalej žrali, keď to tak poviem, a v podstate skoro viac ako polovicu marketingového rozpočtu a tým pádom nezostali ako peniaze na kliky, keď to tak poviem, a na to, aby tie e-shopy naozaj mohli rásť. Takže to bola realita a samozrejme cieľom nebolo ako stiahnuť, ako stlačiť tých ľudí, ale proste zohnať viac peňazí do toho rozpočtu tým, že ukážete, že ich dokážete reálne riadiť. A posledná vec, čo som tam videl ako obrovský problém a prečo som hľadal takéto riešenie, je, že takisto tam bol reaktívny ten manažment tých ľudí. Hej, zase bolo hodne dlho treba na to, aby sa zistilo, že či tí ľudia za tými počítačmi, ktorí manažujú tie kampane, vedia, čo robia. Hej, keď to tak poviem, jak kompetentná je tá agentúra, čo si teraz zobrala ten Facebook. Jak kompetentný je ten a ten človek, ktorý nám spravuje tie a tie účty. Hej. To takisto trvalo dlho. A v podstate to, čo chcem tým povedať, je, že zásadná vec bola, že keď som do tej firmy prišiel, tak som potreboval tu na celé toto rozhodovanie okolo budžetov, ľudí, overovanie, či to ide dobre alebo zle a či to ide podľa tých cieľov, zrýchliť. Výrazne zrýchliť. A aby sa to nedialo raz za mesiac, ale principiálne, aby sa to dialo raz za týždeň. Hej, takže to je dôvod, prečo som pozeral a hľadal taký nástroj. A toto je pre mňa ako pre manažera marketingového taký nástroj. Aj keď sa s tým naučím, čím lepšie s tým viem robiť, tým rýchlejší som, tým efektívnejší som. Aj to znamená, čo vlastne, ak dneska používate iba interný systém, alebo potom k tomu Google Analytics na vyhodnocovanie. A ja neviem teraz ako reálne, kto používa Google Analytics na vyhodnocovanie marketingu. OK, tak nejakí ľudia tu sú. A nehovorím, že to je jediné, čo používate, asi ani vy. Ale to, čo vlastne vieme, je, že Google Analytics nevidí, čo sa deje pred klikom, typicky, okrem v AdWords. Hej. To znamená, nevidí imprese, nevidí, koľko tie imprese stáli a tak ďalej. Google Analytics nevidí statusy objednávok, zase nevidí všetky tie údaje, ktoré máme v systéme. Hej. To znamená, nevie, či tá kampaň vyrobila vlastne návštevnosť, ktorá potom, keďže skonvertovala, to ešte vidí, ale či naozaj to bolo dodané a jaká na tom bola marže a jaký na tom bol hrubý zisk a jaký na tom bol potom čistý marketingový zisk, to už vám Google Analytics nepovie. A to znamená, že ako, je to hodne zhruba cez ten Google Analytics. Nevidí, čo sa deje po nákupe. To znamená, nevidí tam retenciu zákazníkov v prípade, že nejsú nalogovaní. Čo tu u toho môjho prípadu klientov je nalogovaných tak asi 1% ľudí. takže
takže ako tie dáta sú ako k ničomu, tu z toho pohľadu. A potom ako nevidí náklady na jednotlivé kanály, okrem AdWords. Väčšinou, ak si tam neimportujete náklady ručne, tak nevidí ani koľko ste zaplatili do Heureky, ani koľko platíte S-kliku, keď sa to tak zoberá. Takže to je ako zase dáta, ktoré vám chýbajú. Nevidí nákupné ceny prodaného zboží, takže nevidí marži. To je strašne dôležité, pretože máte značky, na ktorých máte inú marži ako iné značky. Máte značky, na ktorých môžete mať proste 2-3 krát väčšiu marži. Máte tam značky, kvôli ktorým vám prídu ľudia na web a značky, ktoré chcete reálne predať. To sú všetko veci, ktoré v Analytics nezanalizujete. A teda môžete, ako keď je niekto fakt dobrý, tak to do toho Analytics možno narve. A takisto, čo je obrovský problém, že nevidíte viac e-shopov naraz. Kto z vás manažuje viac jak jeden e-shop? Takže týchto ľudí to bude zaujímať. Tu ako pre mňa to je proste peklo, pretože tých e-shopov je, ako teraz je 13-14 a bojí za 2 týždne, za 2 mesiace ich bude 18. A to proste ako nejde robiť. Takže si preklikávate Google Analytics profily a pozeráte ako do nich. Takže to bola tá realita. To znamená, čo je na tom Roiveniu tak unikátne, je, že vám spojí ten informačný systém, objednávky, so všetkými e-shopmi a zároveň z Google Analytics a zároveň so všetkými marketingovými platformami. To je pre mňa proste tá obrovská sila. Samozrejme, toto môžete dostať aj do iného nástroja, ale proste tie konektory, to, že vám to vlastne Roiveniu dodá, tu na tie dáta do databázy, tak to pre klientov, ktorí majú väčšinou, a neviem, ktorí ste z agentúr, tak toto budete poznať, väčšinou obrovský bottleneck, je to úzké hrdlo v marketingu a v rozvoji, je IT v tej firme. To znamená ako programátori, ktorých nemáte k dispozícii. Takže tu na ten systém vlastne vám pomôže, že vy si to na začiatku naimplementujete. Potrebujete v podstate XML feed z CRM-ka, toho e-shopu, a prakticky ako k tomu oni dodajú tie ostatné dáta. Aj keď im dáte tie konektory a tie prístupy. Veci, ktoré si doteraz museli robiť v Exceli, sú tam. Prinúti vás to dobre robiť analytiku, pretože musíte dobre značkovať kampane, musíte dobre značkovať kanály. To znamená, ako Google Tag Manager a všetky vlastne systémy musíte mať v poriadku. Čiže zase dobré, že Roiveniu nám dalo k tomu príručku. Takže povedalo, ako značkujte to takto. Takže sme to vlastne preznačkovali a začali sme ako keby odznova. Ale netreba to robiť, U druhého klienta som to spravil tak, že toto sme preskočili a vrácame sa k tomu teraz po roku. Takže takto vyzerá prvá stránka, volá sa to dashboard. Toto je, takže tu nám máte ako menu, ľavé, z čoho ja používam dashboard, story, monitor, tu na tieto 3 veci a potom používam customers, story a potom používam eventy. To vám potom vysvetlím. Takže to sú tie veci, ktoré z toho ja používam. Viem, že je tam viac vecí, ale tie napríklad ja niektoré ešte nemám. Alebo sú tam veci, pre ktoré nemám dosť dát. Že tie e-shopy sú niektoré malé na to, aby tie dáta mali, aby sa na to dalo spoľahnúť. Napríklad ten budget optimizer. Takže môj prvý workflow je, že v pondelok okolo obeda, každý týždeň, spravím to, že si otvorím Roiveniu, už sa na to teším proste pol dňa. Ne tak úplne. ale proste musím to robiť, pretože o 3:00 mám naplánovaný meeting, ktorý sa volá budgeting meeting, alebo to mám proste u toho druhého klienta v útorok. Prakticky. A je to budgeting, kde sedia úplne všetci ľudia, ktorí nejakým spôsobom šahajú na budžety a na nejaké významnejšie čísla, ktoré treba manažovať týždenne. Tu na toto je demo Roiveniu, takže toto nejsú dáta mojich klientov, toto je čisto iba demo, ktoré končí niekedy dokonca v prosinci, tie dáta. Som si musel hľadať ten posledný týždeň, kedy tam boli dáta. Idem proste takto cez všetky a pozerám sa na to, že či tam všetky mám a či tam nemajú nuly náhodou, tam, kde nemajú mať nuly. Čisto preto, ako ja to potom zase ešte uvidím v tých monitoroch, ale pre mňa je to ako trošku informácia.
a takto kliknem, proste preklikám to, je to zhruba 2 minúty, mi to zobere. Proste iba to rýchlo prebehnem. Keď ma tam niečo kopne, tak to v momente zbadám. Inak niekedy sa stáva napríklad, že chcete porovnávať obdobia a Roy tam nemá porovnávač, tak ja robím to, že používam na to tento dashboard, dám si tam obdobie od do, to vždycky ide po týždňoch, tie obdobia, aspoň ja to mám po týždňoch, asi tak to má každý. A potom v druhom tabe alebo na druhom monitore si otvorím vlastne ako druhé obdobie a to porovnávam. Hej, tak sa na to pozerám. Samozrejme, vy ako môžete samozrejme porovnávať aj cez tú story. Ale, takže toto je tak nejak to, čo spravím. Potom si rýchlo prebehnem story, predtým, než mi začne ten meeting. A hlavne si to prebehnem ako po celých e-shopoch, že ako mňa zaujíma celý ten biznis. Keď už potom mám meeting s tými ľuďmi, tak už väčšinou neriešim ako celý biznis krížom cez všetky e-shopy. Pretože to sa ako nedá manažovať. Takto, akože, tak poďme teraz zvýšiť PNL celého biznisu. Hej. To sa tak nerobí, takže tam sa rozprávam s tými ľuďmi už o jednotlivých e-shopoch a používam toto, že ja len prebehnem, idem od spodu a prebehnem si ako jaké sme mali tržby a tu navidím posledný týždeň, tu navidím ten týždeň predtým a tak toto vidím po tých týždňoch. Pozerám sa väčšinou na kvartál, alebo teda na posledných 13 týždňov, či ak to vychádza. A tu navidím ako hrubý zisk a tu navidím marži, jak sa mi hýbe marže. Hej. Teraz idem na ďalší, rovno sa pozerám, jaký má marketingový profit a jaký máme ROIko. Hej, ROIko v zmysle, každá koruna, ktorú investujeme do marketingu, koľko nám prináša v marži. Hej, to je ako margin ROI. Potom mám ďalší graf, na ktorom sa pozerám zhruba ako na tie metriky, čo sa mi deje s tým biznisom, čo sa týka konverzných pomerov. Tu na delivery ratio, hej, vidím nejaké konverzný pomer, samozrejme a čím viac tohoto dostanem do hlavy počas toho, jak si to pozerám, tým viac mi to bude docvakávať, keď potom budem robiť s tými ostatnými ľuďmi ten monitor. Hej, to je prakticky to, že tu navidím, že aha, vybehol nám konverzný pomer, jasné, to bude tým, že sme robili nejaký výpredaj, alebo že sa proste blíži Black Friday, čo je tu zhruba ten dátum asi, že? Alebo proste koľko mám, aké mám CTR-ku. Takže toto vidím zase v tomto grafe, a potom mám ešte dva, a tu navidím ako konverze, to znamená počet konverzí na webe, počet objednávok, ktoré hlási Google Analytics v podstate, a jaký je pomer nových zákazníkov v rámci tohoto. To znamená, že ako tu nasledujem len čisto ten trend a tu mám zase konverzie a cenu za konverzii. Hej? Toto je samozrejme ako spôsobené tým konverzným pomerom, že išiel tak hore. Takže cena konverze mi klesla. Honza mi tu kýve, takže dostal som pochvalu. No, takže to je ako, v podstate tu nasledujem všetky tie trendy. Hej, a pozerám sa na to krížom cez celý biznis. Keď mi tam niečo skočilo, čo je len málo, tak je to pre mňa signál hľadať, ktorý kanál skočil najviac. Keď to tak zoberiem. Hej, niekde v nejakom trende. Takže tu pozerám napríklad, čo sa nám deje vonku s marketingom, hej, aká bola cena za klik a takisto, čo sa nám deje s celkovým budžetom. Koľko sme tam nainvestovali v ten týždeň a akú máme cenu za klik. Takto si to proste prejdem, jeden e-shop po druhom, to mi zoberie ďalších proste zhruba 10 minút. Takže toto bolo 15 minút, ktoré venujem tomu. Väčšinou si na to nestihnem sadnúť skôr ako o tej 3/4 na 10 v útorok alebo o 3/4 na 3 v pondelok, predtým, než mi začne ten meeting. Ale takto si to preklikám, ale snažím sa neísť do tých detailov. Proste nechať tie detaily na potom. Ale vidieť tam tie trendy, písať si to niekde bokom a to. No a potom vlastne začne ten meeting a to je posledná vec, my ho voláme týždenný status alebo proste týždenný budgeting meeting, podľa toho, kde som. A robím to úplne ako keby v obidvoch firmách s inými ľuďmi, pretože tam je proste iná situácia. Čiže v jednej firme tie kanály spravuje viac ľudí, v inej firme menej ľudí, v jednej firme tam proste ten majiteľ chce byť, v druhej nechce byť, to je proste jedno. Ale v podstate ten môj meeting je potom
tam používám ten monitor a väčšinou už idem rovno proste, ako ukážem im, čo viem, základné metriky, aby videli, čo viem, aké sme mali, koľko sme investovali celkovo, ale ich v podstate zaujíma, jak fungoval ich kanál. Ako niektorí majú prístup do revenue, v inej firme nemajú prístup tí ľudia do revenue, pretože tam chceme, aby tí ľudia si spravovali tie svoje kanály, pozerali sa na to v rámci tých KPIčiek, ktoré im dávame centrálne. To znamená, že není to tak, totiž ako ten trend dneska v Česku, jak to pozorujeme, je, že tí, čo spravovali kampane, tak vždycky to robili tak, že pozerali do toho svojho PPC systému a nevideli ako keby nič iné. Teraz sa to posunulo a už pozerajú do Analytics, ale problém je, že pozerajú na last click v tom Analytics. To znamená, že ako oni sami seba režú na veciach, kde by mali práve naopak pridávať. Takže v podstate toto je tá moja rola v tom, aby som si dohodol s ľuďmi, pozrite sa, ako vaše KPIčka, tie softové, sú takéto a takéto a ja budeme sa proste spolu dohodovať na budžete. Budeme sa spolu dohodovať, do jakého typu kampaní pôjdu tie budžety a tak ďalej. Nemusíte to robiť kompletne sami, tým, že si pozeráte Google Analytics na last clicku. Takže ako to, čo ja skôr potrebujem, je povedať, pozri, ako dajme tam budúci týždeň o 3, 4, 5 tisíc korún viac do toho kanálu, rozbehni niečo nové a potom sa pozrieme, jak to vplnilo celý ten biznis spolu. A na to máme ten meeting. Ako, samozrejme, niekto to môže robiť inak. Takže to, na čo typicky pozeráme, na ktoré metriky tu pozeráme, často pozeráme teda na tú investícii a ja mám tendenciu padať ako k jednej metrike. To je strašne veľa metrík, ktoré môžete vyhodnocovať, ale to je proste to typické české PNOčko. A to je samozrejme to last click, musíte si to v hlave trošku upratať, že ako, kde to PNOčko môže byť pri nejakom kanáli, ktorý je last clickový a kanáli, ktorý je first clickový, ale prakticky ako to, čo robíme, sledujem nejaký trend. Preklikávam tie metriky rovno tam a bavíme sa o tom nahlas všetci. A ako, ak tu niečo máme, ak sa nám zvýšila cena za konverzi, alebo sa nám zvýšilo PNOčko, alebo proste všetky tieto metriky, ktoré tam sú, a ktoré ja typicky ako idem, hovorím na ten marketing investment, alebo si sem dám tržby. A keď chcem byť fakt ako krutý, tak sem dám marketing profit. Čo je metrika, kde keď zoberete tržby, odrátate od nej náklady, nákupku, to znamená, zostane vám hrubá marže a od toho ešte odpočítate marketingové náklady na kliky, alebo teda ešte aj na ľudí, ak ich tam máte. A samozrejme sa vám tam odpočítajú náklady na dopravu, na platbu a to, čo vám z toho zostane, na ten zbytok. Samozrejme, môžete si tam dohodiť aj ten zbytok tých ľudí, koľko vás stojí expedice. Proste tieto veci. Ja ich tam, dajme tomu, nemám, ale tak potom vidím vlastne, tam je to krásne, keď robíte nejaké výprodajové akce, tak je to krásne vidieť, čo to s tým robí. Aby som ukázal nejaké čísla, ale fakt ako nemôžem. Ale je tam proste krásne vidieť, že vy urobíte výprodej, to znamená, človek, čo robí cenotvorbu, tak proste vybere produkty, nacení sa to, teraz ako krásne sa to všetko pustí do tých kanálov, cez tie XML feedy, do AdWords, do Facebooku, tie retargetingy sa tam začnú krásne byť, proste ten človek tam 6-krát príde cez rôzne kanály a vy potom vidíte, že celá tá paráda, koľko vás stála, tak v rámci toho týždňa ste marketingový profit ako klesli, pretože ono síce tržby narastli, ale narastli aj náklady a ešte sa to tam navzájom aj bylo, takže nakoniec akože marketingový profit rovnaký, čo ja viem, ako týždeň predtým, kedy ste nerobili vôbec nič, iba ste to nechali bežať na searchi, dajme tomu, alebo niečo také, hej. Takže toto ale okamžite vidíte a tí ľudia okamžite vidia, kde máme problém, hej. Tam sa samozrejme potom pozrieme, že ideme potom ako po tých jednotlivých kanáloch. Pozrieme sa, čo ja viem, ako môžeme sa pozrieť tu na Facebook, tam zrovna nič není. Facebook nemá nič. Aj tu napríklad vidíme, že tu rozbehli nejaký favy kanál v 40. týždni, začali z neho tržby. Môžeme sa pozrieť, kedy začali investície, zhruba v tom istom čase.
a marketingový profit. Takže to je kanál, ktorý sa pekne chytil, keď sa to tak zoberá. Máte tip, Favi. Hej. Ale, takže to je to, čo tam potom robíme a prakticky tie debaty končia tým, že si upravíme budžety niektorých kanálov a tie budžety neupravujeme iba na ďalší týždeň, ale povieme si, že čo za 3-4 týždne, teraz zároveň sa pozrieme na minulý rok a povieme ako v inom okne, pozrieme si, ako, jak nám to po tých týždňoch bude stúpať, zhruba tá sezónnosť alebo klesať, pretože jeden z tých klientov je hodne sezónnosťou ovplyvnený. No a potom si povieme, OK, takže sezónnosť nám rastie, takže ktoré kanály budeme pridávať, aký tam na to dáme budget, alebo sezónnosť nám klesá, takže ten budget upravujeme. Takže ako musíte ten budget riadiť. Takže to je to, čo na to používame. K tej otázke prvej, tak teraz je nová funkcia, kde si môžete v Roiveniu rozbiť vlastne AdWords do ďalších platform. Podľa typu kampaní, dajme tomu. Takže tam už to potom ako vidíte a teraz, jak je tam už ten atribučný model, tak si môžete ešte zmeniť aj atribučný model. Takže potom vidíte cez nejaký konkrétny atribučný model, na ktorý, čo viem, ste zvyknutí pozerať, tak vidíte aj jednotlivé kampane a to sa dostávam k tej odpovedi, že v takom prípade si môžeme povedať, ako tu do toho typu kampane dáme tomu ako čo viem, stiahni trošku retargeting. Bijeme sa tam s Facebookom, evidentne. Hej. Pretože ako keby ste sa na čísla pozerali samozrejme iba v systémoch, tak čo ja viem, Facebook vám vychádza ten retargeting, že je pomaly zadarmo, ale keď sa na to pozriete z pohľadu Roiveniu a z pohľadu ako atribučného modelu nejakého, alebo už len z pohľadu last clicku, keďže ide o retargeting, mal by to byť last clickový kanál, tak zrazu vidíte, že to proste ako môže to mať, že to PNOčko proste vyskočilo na závratné čísla. Pretože sa tam bije s tým AdWords a ten AdWords, dajme tomu, ako vyhráva ten posledný klik. Takže áno, presne si povieme, ako zvyšujeme bidy v searchi, tu v tom type kampaní, pretože teraz je takýto sortiment, alebo znižujeme proste retargeting, lebo končí sale a takéto veci. Tam to si na tom meetingu povieme. Dobre, poďme k tým eventom. To je posledná vec, čo som vám tu v rámci toho chcel ukázať. Jak to používam. Takže monitor som prešiel, story som prešiel. A ukážem vám ešte tie eventy. Toto je krásna funkcia, je to, že vy si tu môžete zapnúť ako keby dlhšie obdobie. Keď sa mi to podarí tam dostať. Tam si to dáme tomu celý čas, alebo si tam dáte rok, alebo tak. A keď chcete vedieť, jak sa vám vlastne darilo v tom istom týždni v minulom roku, tak to samozrejme trošku chrosta, lebo tých dát je tam veľa, ale dám tam ten last year. A ono vám to vyhodí celý rok. A ja potom... toto sú náklady, hej, napríklad. Môžeme si dať... Toto sú tržby, toto je marketingový profit. Hej. To znamená, ja chcem vedieť, alebo si tu nechám ten investment. A teraz si pozriem v minulom roku, v 20. týždni, tu si kliknem, dám si mark value, oproti tomuto týždni náraz 618%. Krásne data ste si tam dali. To je fakt ako úžasné. Takže mám tu na hore, vidíte v tom riadku tu na hore na tom vrchu, vidíte potom vlastne ten rozdiel. Takže change je 285 000 korún, v rámci týždňa 618% nárast oproti 20. týždňu v roku 2016. Hej? Že ako krásny nárast investícií 618%. Teraz sa pozrieme na marketing profit. A zase si to takto nadídem a vidím, marketingový profit narastol o 312%. Hej. To, čo ale my robíme, alebo robíme dosť, tak je, že vlastne, keď sa dozviem niečo, čo nejak ovplyvnilo metriku, tak si tu kliknem a dám si, že record event. To mi vyhodí toto, spýta sa ma to odkedy dokedy. To je na tom, to je absolútne krásne. Hej. Ako, vy to máte, v Analytics sú tam tie poznámky, ale vy si nemôžete ako povedať, čo je to za poznámku, kam to patrí. Hej.
Takže tu si poviem, od ktorého do ktorého dátumu. Potom si poviem, že čo je to za typ. Dáme tomu to sezonalita, chcem si ju zaznamenať. Moment, niečo mi tu niekde chýba. Jo. A poviem si potom, ktorých mojich webov sa to týkalo. Dáme tomu, že tohoto jedného. A ktorých sa to týkalo platform, poviem, že všetkých. Hej. Potom si môžem povedať, aký to má impact, to už ja moc nepoužívam a dám tu finish a navždy mi to tu zostane dole. To znamená, keď si prekliknem tie jednotlivé platformy, ktorých sa to týkalo a weby, ktorých sa to týkalo. Keď si kliknem iné weby, ktorých sa ten event netýkal, tak to bude zhasnuté. To znamená, dobre, takže to je to, jak to používam, aby som vás tu s tým ako nejak dlho nenudil. A teraz je tá posledná vec a zase druhá šanca si otvoriť pivo. Ja si to tu preklopím. Takže tu nás sú nejaké prínosy. Hej? Takže tá posledná časť je o tom, že čo nám to teda reálne prinieslo, že sme s tým začali pracovať. Keď sme sa naučili po pár mesiacoch, keď sme vyčistili dáta, alebo to fakt ako trošku ten prvý klient, keď som ho dával, tak to trvalo. Ale to bolo pred 2 rokmi a odtedy Revenue má podstatne viac nástrojov, ako rýchlo naimplementovať. S tým novým klientom už tam bol, dajme tomu, data validátor, ktorý kontroloval ten feed, že či v ňom sedia tie čísla a tak, a to je fakt pomoc. Ale takže to, čo okamžite vidíte, samozrejme sú výchylky z trendu alebo normálu. Takisto začali sme byť ako prudko nespokojní s niektorými číslami. Dostali sme odvahu hýbať s investíciami. Dostali sme odvahu povedať, že tu na nejaký balík, poďme urobiť nejakú kampaň, pretože okamžite uvidíme, čo to prinieslo. Získali sme ako čas pre aktivity mimo proste ten jeden hlavný e-shop. To je ako, keď máte rozvíjať 8-9 e-shopov, tak zistíte, že vlastne ako máte čas na 3 a na tie ostatné už potom nemáte čas. A keď máte tie dáta každý týždeň pripravené a keď máte okolo toho tú rutinu, že sa to proste za tú 3/4 hodinu musí prebehnúť, tak potom vám zostáva čas, aby ste robili rozvojové meetingy ohľadom projektov, ktoré, dajme tomu, nejsú tie dojné krávy, hej, pre ten biznis. A to bol ako obrovský prínos. Tu začali sme testovať, takže sme ako dostali odvahu testovať. Tu je konkrétne ako ukážka toho testu. Ja tu neviem, či to ukazovatko robí nejaký... Si robí. To určite teraz vypnem. Neviem, čo mám stlačiť. Panasonic. Takže toto je Česko-Slovensko. Zvýšili sme ceny, to vidíte v tom 37. týždni. Hej. Urobili sme to na obidvoch trhoch. Pozrite, čo sa stalo v Česku s tržbami a čo sa stalo s konverzným pomerom. Čisto iba ako zaujímavá vec. Hej. Ako v tom 30. týždni v Česko proste ako tržby zostali stejné, konverzný pomer išiel dole. Hej. To znamená, ako zvýšili ste o 10% ceny, logicky proste máte väčší košík tým pádom. Ale keďže máte nižší konverzný pomer, lebo Češi na to zareagovali, ako poznajú svoje ceny asi, tak tým pádom ako klesoval konverzný pomer a tržby vám nestúpli, zostali rovnaké. OK. Na Slovensku, zaujímavé, pozrite sa na 37. týždeň, kedy sa spravila tá zmena, 38. týždeň vyletel v tržbách, pretože ten trh není tak saturovaný, tá konkurencia tam není tak silná. To znamená, oni tí ľudia proste kúpili. Aj tak. Aj napriek tomu, že ceny boli o 10% vyššie. To znamená, nakupovali, konverzný pomer nám proste takisto klesol, hej, ale ne až tak. Ne až tak výrazne. Takže rovno to tam proste vidíte. Iba si predsvakávate e-shopy a vidíte, začínate chápať, že čo vám vlastne robia jednotlivé tie trhy. A jak sa chovajú. A začínate chápať tak nejak do hĺbky tú ich zrelosť alebo nezrelosť. Tu vlastne saturovanosť tých kanálov, ten mix, to konkurenčné prostredie. Pretože keď ste proste v 7 krajinách, máte tam x e-shopov, tak potrebujete tak nejak ako sa toto naučiť. Tu je to isté, ale z pohľadu kanálov. Čo nám spravil AdWords, čo nám spravila Heureka. Hej, tam vidíte ten 37. týždeň, vidíte, čo spravila Heureka? Hej, ľudia idú podľa ceny. Takže logicky proste išlo to na dno. Okamžite.
37. týždeň, vpravo, heureka. AdWords, 37. týždeň, ľudia vôbec nezareagovali. Bol normálne vyšší obrat. Až ten týždeň za tým. Ten trh na to zareagoval, ten kanál. Hej, takže ako tu na tieto testy z pohľadu jednotlivých kanálov a potom sme začali testovať aj ďalšie veci. Ako napríklad, tu nám vidíte, jak sme nahodili x tisíc produktov tu na tom trhu. To sme nahodili tu v tomto týždni a jak to postupne začalo proste rásť. A tu na neskôr sme začali dokonca aj pridávať budget, lebo sme si začali veriť. Prečo sme si začali veriť? Začali sme testovať personálne obsadenie. Tu na sme testovali agentúru novú. A ako dali sme to novej agentúre v 20. týždni, 21. týždni. A vidíme, čo tam začalo diať na tom českom trhu. Takže ako tu nás vám ukázal tržby a investice, takže v podstate ako tu nás v Česku nič moc ako nezačali robiť a v priebehu 4 týždňov. Nezačali investovať až ten 4. týždeň niečo. 5. týždeň potom evidentne nejaká chyba, 6. týždeň sa z toho dostávali, čo sa týka investice. Proste ako, a až potom sa tomu začal niekto venovať. Aha, to už ne. To už je vlastný PPC správce. A to sme zase vymysleli. Takže behom 5 týždňov, behom 4 týždňov sme vymenili vlastne 2 testy, kto to spravoval. Koľko by normálne trvalo vyhodnotiť, že či agentúra tu na vie, čo robí? Ako 4 týždne určite ne. Agentúry vedia, že minimálne 3 mesiace, inak do toho vôbec nejdu. Ale zoberme si to isté, tá istá agentúra, ten istý PPC správce, slovenský trh. Hej. Takže všimnite si prvé týždne, tam to ako keby lietalo, zobral to vlastní správca a takisto začali z hore. Hej. Ale dokonca prišli aj tržby. To je toto tu. Samozrejme, on mohol benefitovať ako z toho, čo už sa v tom účte spravilo. A ja nehovorím, že ako agentúra je zlá alebo niečo také, ale proste takisto tam boli hrozné výkyvy. A čo je zaujímavé, bol ten tretí trh, cudzojazyčný trh. A test novej agentúry dopadol práve úplne ako presne naopak. Všimnite si, čo bolo dovtedy. Investície, tržby. Tu nám proste nejaké zaváhanie, ten prvý týždeň, jak sa to preto. A potom v momente tržby išli hore. A investície išli hore iba ako nepriamo úmerne ako podstatne menej. Dalo by sa ako keby ísť viac do tých dát. Ale tu nás sme videli, že tu ako ten maďarský správce fakt ako dobrá práca. Ale keďže sme potom ako odišli od agentúry, tak sme stratili aj to maďarského správca a museli si zohnať svojho. A tento potom chytil v tom 30. týždni. Všimnite si, čo začal robiť v 32. týždni s investíciami. Jaký to malo v 34. týždni efekt. Takže takto sa proste z toho vtáčeho pohľadu pozeráte na všetky tie eventy, ktoré sa tam dejú. Či už personálne, alebo proste budžetové, alebo nové typy kampaní, nové tooly, nové platformy. A posledná vec, čo vám chcem ukázať, predtým než skončím, je tento graf. Ja som dneska práve ako doplnil o dáta za tie posledné mesiace. A toto není rast tržieb toho biznisu, jedného z tých biznisov, ktoré spravujem. Toto je rast, to je medziročný rast rastu. Hej? Vysvetlím. To znamená, v nejakom mesiaci máte medziročný rast 30%, 40%, hej. Inak už sme mali revenue, ale znovu, ako urobili sme veľkú personálnu zmenu niekedy v kvietnu. A v podstate to, čo sme urobili, je, že sme kompletne zmenili platformu e-shopovú, takže kompletne nová platforma, všetky e-shopy nové, všetci ľudia noví, v podstate ako jeden veľký strih. Prakticky takto vyzeral rast, medziročný rast v leden, únor, březen. To znamená, to máte leden 2016 oproti lednu 2015 boli v raste nejakých 40%. V únoru 2016 oproti 15 skoro 50%. V březnu už len 30%. Hej, rástli medziročne.
Duben zase 40%. Ten květen, tam jsme to prebrali a tam byly prostě technické chyby, takže ten meziroční rast jsme mali iba nějakých 17%. A potom jsme to začali jako riadiť prostě svojimi ľuďmi a tam vidíte to, jak nastupil prostě ten červenec. A toto, čo vidíte, není fakt jako len rast jako v tržbách. Toto jsou tržby sice, ale to medziroční rast. To znamená, jak nabehla sezóna v říjnu, tak jsme byli už na 80% rastě a minulý mesiac jsme byli v 112% rastě. Oproti minulému roku, čo vlastně v dubnu byl už ten duben, který tam vidíme. A ten byl relativně silný. Samozřejmě za takýmto rastom je jako odvaha investora, je tam strašná kopa ľudí, tie firmy má prostě skoro 100 ľudí. Takže jako produkťáci, jako zákaznícké, to je strašně veľa ľudí, kteří jsou v tom zapojených. Ale to, že nám v podstatě Revenue dává tu možnost si to takto týždenne riadiť, tak to nám definitivně pomáhá prostě zrýchliť ten rast. Takže díky.